potřebuju... Pojďme si pustit video o Michaelovi Everidgeovi. Já cítím tyl, potřebuju chvilku pauzu. Diváci ich živé vysielanie sledujú kvôli ich osobnosti, humoru alebo že sa od nich vedia niečo naučiť vo videohrách. Skoro každý z nich prešiel nejakými drámami a kontroverziami, lenže tu bol jeden, čo si ich na svoje konto pripísal viac než dosť. Jeho meno je Michael Everidge. Kdo je tohle? Prdol si Eve farnej do ucha. To je předpokládám autor, když ho neznám. Jo, Nesta. What? Ona byla s nima na Discordu a on prdnul do toho, OK, dobře. Bol jeden, čo si ich na svoje konto pripísal viac než dosť. Jeho meno je Michael Everidge. Tak, že by som musel, že nalať. Čiže toto je Miško Everidge. To niekoho zaujímať, za to vôbec môže kúkať, ty mi povedz. Najväčšia svíňa československej streamerskej scény. What the fuck? Bol Michal vždycky solo streamer a ako sa stal najnenávidenejším streamerom v Československu? Michal sa narodil v decembri 1988 v hlavnom meste Slovenska, Bratislave. V 12 rokoch sa sťahuje do Trenčína, kde býva so svojím otcom. Ten trpí schizofrenickými poruchami, takže sa o ňoho Michal musí starať a kupovať mu jedlo sám. Otec ide z domu len párkrát do roka a to jedine, keď ide o návštevu lekára. Inak je zavretý doma na invalidnom dôchodku. Michal nie je najlepší študent, aj keď o sebe verejne prehlasuje, že je bystrý. Musel niekoľkokrát robiť komisionné skúšky na konci školského roku. V neskoršom veku menil dokonca 3-krát strednú školu. Najprv nastúpil na kresťanskú strednú, ktorú kvôli prístupu jeptišiek v zápätí opúšťa. V priebehu pár týždňov nastúpil na zdravotnú školu v Trenčíne. Počas štúdia na tejto strednej škole sa v 16 rokoch učí vo WordPresse tvoriť web stránky. Na zakázku ich potom tvorí pre rôzne firmy, podnikateľov alebo individuálov. Takýmto side hustlom si počas strednej dokázal našporiť niekoľko tisíc eur. Po 3 rokoch však strednú v 3. ročníku štúdia dobrovoľne opúšťa. Pohádal sa s učiteľkou, ktorej neskôr počas jeho kariéry verejne nadáva, ale o tom až neskôr. Štúdium prerušil v novembri a keďže nejakú maturitu predsa chcel mať, tak nastúpil o 13 mesiacov v januári o 2 roky neskôr na externé štúdium podnikateľskej školy v Trenčíne. Počas tohto voľna začal sledovať až 6 rôznych filmov za jeden deň. Nerozumel veľmi po anglicky, ale keďže sa ju chcel naučiť, začal filmy sledovať v pôvodnom dubbingu s titulkami. Tomu pomohlo do bodu, že si bol schopný pustiť video na YouTube od anglicky hovoriaceho tvorcu a porozumieť mu bez hociakej pomoci. Takto začal sledovať ľudí hrajúcich Call of Duty, ktorí popri hraní video komentovali. Michaelovi sa vnúkla myšlienka, že aj on by si mohol založiť kanál. Na zdravotnej škole, ktorú opustil, nebavilo prebalovať plienky dôchodcom, ale bavilo ho komunikovať s pacientami, ktorým zlepšoval náladu. Touto formou by tak mohol zlepšovať náladu všetkým ľuďom na internete. Dňa 18. októbra 2011 otvára platformu YouTube a zakladá si účet. Lenže aké meno vymyslieť? Napadlo ho Michael, jeho krstné meno v angličtine, a Average, priemerný, pretože sa cítil, že žiadnej hre nie je lepšie ako ostatní, ale skôr taký obyčajný. Dal si za cieľ, že sa YouTubeom chce živiť, tak mu prišlo rozumnejšie začať s komentárom v angličtine. Mal by tak vyšší potenciál osloviť širšie Počkej, jak Snapy udělal dokument o Freezovi, WTF, to si taky kouknu. publikum a zároveň by ho mohli sledovať ľudia z USA či Veľkej Británie, čo by znamenalo oveľa vyššie zárobky za 1000 zhliadnutí, ako by dostal na Slovensku či Česku. Jeho prvé video je z hry Dota 2, kde radí ľuďom rôzne typy v tejto hre. What's up guys, Michael Average here and I'm here with tutorial how to play Lycan on early phase. Nahral ešte 3 videá z tejto hry a následne začal s Call of Duty s rovnakou tvorbou, čo sledoval u anglicky hovoriacich kanáloch. Jedno takéto video mu trvalo spraviť až 10 hodín. 7 hodín hral hru a potom z nej vystrel najlepší pár minútový úsek. Nasledovné 3 hodiny mu trvalo nahrať anglický komentár, keďže nemal najlepšiu výslovnosť. But if you really want to nice little triple, sorry for that pronunciation. Nahral ešte 8 podobných videí a povedal si, že takto to ďalej nepôjde. Vo veku 21 rokov dokončuje externe maturitu a dáva si pauzu od natáčania. Začal objavovať československý YouTube a zistil, že herných tvorcov nie je tak veľa. Vnúkla sa mu myšlienka, že aj on by mohol patriť medzi nich a živiť sa natáčaním herných videí. Mal naplánované vydať gameplay z novej hry SimCity 2013, ktorá mala v tej dobe neskutočný hype. Chcel to spraviť ale inak ako všetci ostatní. Mal v pláne natočiť let's play a popri tom volať na Skype s niekým, kto by jeho hranie komentoval spolu s ním. Počas svojej ročnej kariéry nahrával 150 odoberateľov, takže už mal nejaké dosahy, ktorými by podložil, že na platforme nie je úplný nováčik. Rozhodol sa osloviť 15 najväčších herných kanálov, ktoré vtedy v Česku a na Slovensku tvorili. Z nich mu odpísal dokonca aj ment, nech sa mu ozve, keď bude mať. Ahoj, moc rád bych se něco natočil, bohužel nějaký content točíš, nejprve zkus něco udělat sám, pak nepíš znovu, děkuji. Jo, něco takového mi řekl, když jsem ho chtěl do sociochatu.
viac nahratých videí. Odpísal mu aj Gonky, youtuber v tej dobe so 70 000 subscribermi. Potvrdil, že s ním natočí video o pár dní, tak nech sa mu Michal ozve. Michael si preto kúpil a nainštaloval spomínané SimCity, lenže zisťuje, že jeho počítač nemá dostatočný výkon a v hre dosahuje maximálne 20 fps. Kvôli stresu, že video nebude môcť natočiť, si radšej siahol na úspory, ktoré mal stvorenia webov a v ten deň kúpil počítač za vyše 1200 eur. Napísal Gonky mu, A Gonky ho ghostnul. Je to úplne jasný. že je ready ísť točiť, lenže on to odložil na ďalší deň, stredu, potom na štvrtok a v piatok povedal, že 200% spomínané video natočil. Michaelovi však už došla trpezlivosť a 13. marca 2013 natočil svoje pilotné video sám. Ahoj YouTube, ja som Michael Lavrič a 10 000, toto bude dosť trápny prvý komentár, video. Budeme hrať SimCity a budem prechádzať tutoriálom, začníme s tým pre istotu. YouTuber mu prvé video zazdielal na Facebooku, čo mu prinieslo prvých 60 československých odoberateľov. Video nad jeho očakávania zožalo úspech a divákov zaujal svojim komentárom aj bez pomoci niekoho iného. Od tohto momentu začal nahrávať pravidelne až 2 videá denne. Neskôr sa komunite otvára, že trpí dyslexiou a dysgrafiou, čo spôsobuje jeho neustále gramatické a pravopisné chyby v názvoch či popisoch. Priznáva, že trpí aj poruchou pozornosti a preto nevydrží už žiadnej hry dlho. Vystriedal preto hry ako Saints Row, Dota 2, World of Tanks, GTA San Andreas alebo Borderlands. Dňa 28. marca 2013 začína streamovať na platforme Twitch a záznamy z hry nahráva na svoj kanál. Popri tom točí aj samostatné videá čisto ako let's play. Po pol roku natáčania nahráva video, kde ďakuje za 1000 odoberateľov, ale zároveň sa sťažuje, Tenhle gif vypadal skoro jak video. že mu kanál nerastie dostatočne rýchlo a musel vydať až 400 videí, aby tento milník dosiahol. V špeciáli prezradza niečo viac o svojom živote a prečo prerušil štúdium na strednej škole. Bol prvýkrát na praxi v nemocnici na internom oddelení a keďže nevedel, kde sú uložené potrebné veci na ošetrenie, musel sa ísť opýtať učiteľky. Tá sa akurát rozprávala so žiačkou, tak im Michal musel skočiť do reči. Tak im do toho behnem, prepáčte, ale môžem sa opýtať, kde sú tu plachty? Drž hubu, Michal! Následne ju vo videu menuje a hovorí, nech ju zrazí auto. Jej meno je Litvínová a žije v Novom Meste. Pokiaľ tú štetku poznáte, tak jej povedzte, že jej bodaj by tu žensko zrazilo auto, pretože tá v zdravotníctve nemá čo robiť. Bolo to síce prvýkrát, čo niekoho verejne urážal, ale ani zďaleka nie je posledným. 4. júna 2014 vydáva video Si tlstý, s ktorým začína aj novú formu rozprávacích videí. Tvrdí v ňom, že z tlstých ľudí by sa nemala robiť sranda, pretože nikto sa nesmeje ľuďom, ktorí berú drogy. On je tlstý! Toto je bežné. Ale on bere drogy. To nie je normálne. Keď je niekto tlstý, je normálne si robiť z neho srandu, ale keď je niekto na drogách, tak nie je to ako... Čo, si nenormálny si robiť srandu z človeka, ktorý trpí závislosťou na drogách? Za takéto tvrdenia Spíš moc takových lidí není, ze kterých by se dala robit prdel, protože to není na nich vidět ani, a když už jsou, tak prostě... Nechápu tu pointu úplně, no. Však sám si na to může, že sedíš doma za počítačem, tak čo, gambler, mal by si nájsť robotu a aj schudneš. Neseď toľko pri hrách a nebudeš tlstý, treba sa aj trochu hýbať. Dostáva kritiku v komentároch, že za svoj fyzický stav si môže len on sám a nech ide do fitka. Pár dní na to vydáva svoje prvé video z hry Counter-Strike Global Offensive. V úvodnom videu radí hráčom, prečo hrať v rozlíšení 4:3, ako si nastaviť najideálnejší crosshair, alebo ako si v CS-ku zlepšiť reflexy a mať dlhodobo lepší aim. Od tohto momentu tvoril nový Counter-Strike Crosshack jeho obsah na jeho kanáli YouTube, ale aj počas streamovania na Twitchi. Pokračoval som natáčaním tutoriálov na smoky, flashe alebo len zaujímavosťami z tejto hry. Všetky To už byl ten legendární content, no. Sisel 108 měsíců, huge, děkuji už moc. Dlouho jsem nedostal pusinku na webku, moc prosím, přeji ti hezký zbytek večera. Tak. Nebyl jsi to ty, kvůli kterému jsem si dojebal monitor? Počkej, ty, já ti musím utřít teďka, moment. Ne, neutírám si to v podpaži, já jenom prostě mám krátký rukáv, OK? Ježiš, já jsem tak krásně ostrej. Dosahovali desiatky tisíc zhliadnutí, čo bolo niekoľkonásobne viac ako jeho bežné herné videá, čo točil dovtedy. Začínajúci hráči boli radi, že niekto v Československu točí návody do tejto hry a jeho štýl učenia im bol sympatický. CSGO content chcel ale obzvláštniť vlogmi či reakciami, preto vydáva názorové video na hejterov na internete. Vtedy 23-ročný Michal dokázal, že si s posmeškou nič nerobí a na komentár od 13-ročného diváka ty strašne gejský komentuješ zareagoval. Máš 13 rokov, nadváhu a zjavne žiadnych kamarátov, preto sa fotíš na lavičke, kde sedíš sám. By the way, si ho do slovníka
Ne, nic si z hejtu nedělá, no. Na to nikto ma nechce. Absolútne si tak nasral do úst videom, čo spravil predtým. Tlstota nie je cool. Tlstota, sám sa necítim dobre proste. Ale prečo by to malo byť na posmech? Zároveň hovorí, že keby chce, tak kľudne by mohol zavolať do základnej školy, ktorú tento divák navštevuje a požiadať riaditeľku, aby mu dala dvojku zo správania. Kvôli zničeniu niekoho v budúcnosti to však neurobil. Sériou vlogov sa dostáva do povedomia aj nehráckej komunity a vo videu, kde rozoberá, koľko zarábajú youtuberi, mu komentoval aj samotný Gogo. Michal je... Azdachiel, děkuju moc. Azdachiel. Já bych řekl, že Azdachiel je správně. Děkuju za... tier 2 resub, děkuju moc. Děkuju za 44 měsíců tier 2. Děkuji. Na samotnom vrchole jeho youtuberskej a streamerskej kariéry. Virálne momenty, ako je otvorenie nožíka z bedne a vtipná hláška k tomu, mu prinášajú až 800 priemerných divákov na streame. Po priebehu pár mesiacov sa dokázal vyšplať zo 4000 až k hranici 20. Kámo, Myško Average v Primeu je pomalu lepší jak já teďka. Pajka mám rád, za jeho tolik let, že už ani nevím, kolik to je, takže si to zaslouží. Děkuju, to jsem rád, že si to myslíš. To je lepší ještě peníze. A to všetko bez nejakej väčšej kauzy. Až do júna 2015. V Trenčíne sa odohrávala sama open air party. Na nešťastie sa konala na ostrove len 300 metrov vzdušnou čiarou od vtedajšieho... Ježíš, tenhle incident, to si pamatuju. jak je poslala tím zhoděj stránky. Michalovho bydliska. Keďže Michalov otec trpí schizofréniou, kvôli nočnému hluku mal problém so spánkom. To Miša poriadne vytočilo a miesto sťažovania sa na mestských úradoch to vyriešil inak. Na web stránkach mesta Trenčín našiel úradníkov, o ktorých sa domnieval, že tejto akcii dali povolenie na uskutočnenie. Vydal video, v ktorom svojej komunite vzkázal: Ja vás žiadam o jednu jedinú vec. Poďte a zabavme sa. Tí tu majú e-maily. Tí tu majú telefóny. A Ty piče tu mají e-maily, ty kurvy tu mají telefóny. Pohybujte veci, zlikvidujte tieto e-mailové schránky. Pár dní na to na TV Joj a Markíze objavuje reportáž o tomto prípade. Pracovníčky, ktoré prijali vyše 2500 nežiaducich e-mailov, priznávajú, že s podujatím nemajú nič spoločné. Ostrov, na ktorom sa festival konal, nepatrí ani mestu Trenčín, ale prilahlej obci Zamarovce. Primátor Okay. Trenčína preto nazval Michala hanlivými výrazmi. Podľa môjho názoru sa zachoval ako trulo. Požiadal ho, nech video zmaže a verejne sa ospravedlní, inak na ňo podá trestné oznámenie. On však odmietol, video do dnešného dňa nezmazal a povedal, že trestného oznámenia sa nebojí. Vďaka nemu a jeho komunite usporiadateľ akcie povedal, že ďalšie eventy na ostrove už neusporiada. Zároveň starosta Zamarovec uviedol, že už podobné akcie povoľovať nebude. Michal sa tak v očiach verejnosti stal akousi kontroverznou figurkou, ktorá kyberšikanuje úradníčky, sedí dennodenne pred počítačom a vadí aj akcie v reálnom živote. Výsledně vyzývají na golf bez hajzeta teď. Já tomu nevěřím úplně, když to píšete takhle. Můj Petane, děkuji za 9 snísů, děkuju. Pre mnohých fanúšikov bol však vnímaný ako hrdina, že pomohol spraviť dobrú vec, pretože podľa jeho slov pomohol aj celej štvrti, v ktorej býva, ktorá sa na podobné podujatia sťažovala už roky. Michal v tejto istej dobe rozbieha novú formu speňažovania na zvýšenie svojich zárobkov dosť kontroverzným spôsobom. Svojim divákom ponúka za 2 eurá hodinu hrania s ním. Obraňuje si to tým, že profesionálni hráči pýtajú 50, 100 či dokonca aj 200 eur za jednu odohratú hodinu. Peniaze získané od divákov majú ísť na zlepšenie zdravotného stavu jeho psychicky chorého otca. Kvôli silným liekom začal veľa fajčiť a potrebuje peniaze na cigarety. Takisto v domácnosti nemajú základné spotreby. Samozřejmě ta situace s tím jeho otcem, to je hodně smutný na druhou stranu, no. To bych nikomu nepřál. Ako mikrovlnka, práčka alebo umývačka riadu. Tvrdí, že zarobené peniaze by sa využili aj na kúpu týchto vecí. Tento dôvod odrádza mnohých fanúšikov prestať Michala sledovať, keďže keby naozaj nejaké peniaze potrebuje, mohol by predať svoje auto. BMW E46 z roku 2001, ktoré kúpal za 6000 eur z peňazí, čo zarobil tvorením webov ešte pred jeho internetovou kariérou. Pritom Michal nemal ani vodičiak a auto mu už 2 roky stalo v garáži a zbytočne zaplatil STK, emisnú či povinné poistenie. 2 eurá za hru s ním si zaplatí aj partia mladých kamošov, ktorí sa chcú v CS-ku zlepšiť. Kompet streamuje na Twitchi a 50 minút chlapcom nadáva, že akí sú slabí a nevedia to hrať. Má to byť iba jeho štýl učenia, kričať, aby sa to naučili. Záznam z toho dáva na svoj YouTube kanál, kde schytáva obrovský hejt. Komentáre sa plnili typom, že s takým človekom... To, že si zaplatí 3, aby se mohli zahrát, chápu, že to chceš naučit, taky chápu, a to, že nebudeš řvat, že je čurák, už teda nechápu, moc si hraješ na to, že jsi nejlepší. Za prvé si skurvený nerdák, za druhé nadáváš im a tváříš se jak najlepší hráč CS-ku. No a můj den je ruined.
Počkej. Nějak rychle. Já to musím stlumit, to bude řvát zase. No. Ahoj, neslyším tě. Haló. Čau, chlape, jak to jde dneska? Ahoj. Hele, volám v míru, no cap. Dneska Honza má day off, volám v míru. Jo, takhle, takže chceš golf. A já už hraju s Alešem a další hru bychom byli rádi, kdyby ses přidal. A dneska chill. Jako hrajeme opět, ale chill. Nebudeme se hádat, žádný hroty, píčoviny, chill. Hele, já tady mám rozkoukaný video o Miškovi Averageovi, tak uvidíme, jak na tom budu, jak skončíte a třeba se přidám. Jasné. Úplně v pohodě, dodívej se, na co potřebuješ a pak dej vědět, pozvu tě. Ty vado, ten Melichar je nějaký hodnej bez toho hajzeta, to je divný. Jo, on má na mě špatný vliv, já jsem to pochopil dneska. Jo, on je manipulátor. Ale fakt mi to píšou lidi v YouTubeových komentářích, až teď to chápu. Aha. No, takže od teď jsem jiný člověk, nový člověk. Mě by se zpátky bavit s Vojtěchem primárně, ten na tebe měl dobrý vliv. To jsem měl deprese, to z Honzově lepší. OK, dobře, tak já pak přijdu. Dobrý, budeme se těšit, zatím ahoj. Zatím ahoj. Ty vole, takhle zlatýho Melichara na internetu si nepamatuju ani. Až se mi chce brečet skoro. Človekom ako je on by nevydržali hrať ani sekundu. Dopočul sa o tom až vtedy začínajúci streamer dvojsekundový Maťo, ktorý voči Averageovi vyjadril extrémnu averziu. Chat mu napísal, že Michal ľuďom, čo si za 2-eurovú hru s ním zaplatia, nadáva a uráža ich. Povedal, že keby sa to stane jemu, išiel by do Trenčína, vykopal tomu chlpatému dvere a rozkopal sánku. Average tento Maťov názor poradne vytočil. Nikdy na neho nenadával ani neinicioval nejaký a to je teprve polovina, ty vole, a pak už sa to přestal nejak vnímať, ty dráma. Konflikt. Ako píše na svojom blogu, Maťo nemal dôvod na jeho takéto veci povedať. Nasledovalo jeho vyjadrenie na streame. Počúvaj ma, ty teplý žebrák ty retardovaná hlava, slabá kopia Resta, IQ ešte menšie ako Rest, pretože Rest má aspoň tú 100. Ty čo chceš? Ty sa nauč streamovať, ty mentál. Rest, že má 100. Zaútoč na mňa, vykopni mi tie dvere. Hurbanova 37, ty žebrák. Priznáva aj dôvod, prečo na streame takto vybuchol. Bolo to aj preto, že o ňom Maťo tvrdil, že je gay, lebo mal pipík v ústach. Aj keď skutočne mal, stalo sa to, keď mal 6 rokov a bol sexuálne zneužitý starším kamarátom. Jo, zároveň Average útočí bezdôvodne na Resta, že porušuje pravidlá Twitchu hrubou vulgaritou a zosmiešňovaním iných streamerov. Tvrdí o sebe, že síce pravidlá porušuje aj on, ale on môže, lebo pozná svoje rizika, Rest nie. Tomu tiež nepomáha zlepšiť jeho verejnú mienku. Len o mesiac a pol poprosím divákov o peniaze za hranie s ním vydáva video, v ktorom sa pochváli novým skinom do hry CSGO Dragon Loreom. Ten mal Ach jo. v tej dobe hodnotu okolo 900 eur v kondícii Field Tested. Aby si Dragon Lore mohol dovoliť, musel práve všetky ostatné skiny na všetky zbrane, čo v hre vlastnil. Vo videu preto žiada divákov, nech mu pošlú skiny. Vymenoval na akú zbraň si prosí aký skin. Tvrdí, že to nie je veľa, má to byť v celkovej hodnote len 200 eur. Týmto gestom sa znechutil skoro celej komunite. Prišlo im absurdné, že sa chváli drahým skinom do hry, keď pred chvíľou Wow, Miško má Dragon Lore, doufám, že tímto krokem odsovil. Já si prodal skin, aby si na léčbu otce a ty to dáš do skinu, hraju bez skinu a s mi to nebere za celkem zbytečnost. A tačko, 172 lajků. prosil o peniaze na liečbu. Svoj odpor v komentároch popisuje aj Artix, ktorému prišlo absolútne nevhodné takto ťahať peniaze od divákov. Michal spolu s jeho otcom vydali na tieto negatívne komentáre vyjadrenie. Tatko Average povedal, že Miško je hráč a keď mu ten skin robí radosť, nechce, aby ho predával kvôli nemu. Vysvetľuje, že všetky peniaze za hry s ním išli naozaj na otcové cigarety. Na získanie Dragon Loreu využil čisto donated cez Steam vo forme skinov. Tie nikdy nespomína, že by mali ísť na pomoc otcovi, takže v tom nevidí žiaden problém. Síce tvrdí, že nevlastní práčko a pere v rukách, ale teraz vlastne jeden z najvzácnejších skinov v hre. Average sa tak v priebehu pár dní v októbri 2015 dokázal znenávidieť desiatkam tisíc ľuďom. V tomto čase o ňom vznikajú aj parodie, čo len dokazuje, že bol verejnosti na smiech. Dával čím ďalej viac najavo svoju aroganciu, myslel si, že je vo všetkom najlepší a nevedel. Já jenom čekám na ten klip s tím to nebylo můj flash.
prizná svoju chybu. Aj kvôli tomuto nebol medzi streamermi moc obľúbený. Jediný legitímny streamer, ktorého považoval za kamaráta a hrávali spolu, bol Rado 1337. Človek, o ktorom rok dozadu natočil v dobrej mienke video, aby ho jeho odoberatelia prišli ako začínajúceho streamera podporiť. V novembri 2016 počas jednej hry Hizy Michal zomrel a začal z toho obviňovať druhých, v tomto prípade jeho kamaráta Rada. Radovi už došla trpezlivosť a povedal, že už s ním nikdy nebude hrať. Ľutuje, že ho obraňoval pred jeho komunitou, že Michal v skutočnosti nie je taký dement, ako sa na internete prezentuje. Slušný Michael, čo nedávno tvrdil, že vulgárne vyjadrovanie na druhého streamera je podľa pravidiel Twitchu zakázané, vypustil z úst toto. Radko, čo si to za odpad a hnoja, ty A ty máš 50 kamarátov, ty žebrák, ty vemeno ty retardované 13-kilové decko. Zároveň kvôli podpore, ktorú mu dával skrz streamy a YouTube, o sebe začal prehlasovať, že ho stvoril. Okay. Radko, ja viem, aký si zaujímavý, vzácny, proste vtipný a preto som ťa podporil a preto som ti pomohol vystávať svoj stream, preto som ťa stvoril. V takémto kontexte to tam je použité, je to tam použité ako kompliment, on to vidí stále ako urážku. Proste, ja som strašne rád, že to stalo. Stále si ale neuvedomoval, že jeho správanie nie je normálne a jeho vyjadrovanie nevedia vystať ani jeho kamaráti. A říkám ti, že prostě ignoruju tyhle ty tvoje stavy. Kdybych to neignorovala, tak s tebou prostě nehraju jedinou hru, protože ty vole jsi fakt co jenom nadává ostatním. To říkám rovnou. To je boží. Nice, poď ďalej, chcem počuť všetko. Tady je ten problém, protože ty si to prostě neuvědomuješ, nebo nechceš uvědomit. Nebol nepríjemný len na svojich spoluhráčov alebo chat, ale dokonca aj na vlastného otca. Jemu nebol ani len vďačný za to, že mu donesol k počítaču jedlo. Ja to jesť nebudem, môžeš to zobrať. Už sa najedz, ti hovorím. Hovorím ti, už si nechystám. Ja som rád. Ja si nachystám. Prestaň, ty nevďačné prasa. Zároveň treba uznať, že to s ním Michal nemal jednoduché. V lete 2001 sa znovu na ostrove v Trenčine, nedaleko prenajatého bytu pánov Hermanovcov, konala party. Hudba bola tak hlasná, že ju bolo počuť priamo do spálne, čo spôsobovalo, že Michalov otec zase nevedel spať. Tento raz zobral situáciu do rúk on. Chytil telefón, vytočil 158 a nahlásil, že na ostrove je bomba. Polícii takisto oznámil, že kto im volá a kde býva. Obidvaja tak vyšli von. Kam proč se tohle ke mně nedoneslo? Já jsem vůbec neviděl. Dobrá hra na mobil, Balatro. 100% Balatro. Stáhni si na mobil Balatro, nejlepší koupě tvýho života. Čakať na príchod polície. Keď policajné auto dorazilo, začali si z Michalovho otca robiť srandu. Mladý chalan mi povedal, že mladý pán... Ja vám môžem povedať mladý pán, ale mne vy nemôžete. Ja som starý muž. Keďže trpí schizofréniou, využil svoju psychickú poruchu a to, že z nahlásenia bomby nemôže mať žiaden postih. No, ja som Ludovít Herman, bývam tu a nahlásil som bombu tu na tej akcii, lebo mi to démoni povedali do hlavy. Někdo psal v chatu, ty vole, že Michaelův otec je Fred a teďka on je doslova, to je fakt, to je doslova Fredík. Jo no. Démoni mu to řekli. To je môj syn. Zdravím. To je môj syn, Miško. Obidvaja tak skončili na trenčianskej policajnej stanici. Keďže je Michalov otec svojprávny, musel byť odvezený na psychiatriu na posudok jeho zdravotného stavu. To spôsobilo vyeskalovanie situácie a urážanie policajtov. A Miško môže ísť so mnou? Prečo? Počúvajte, nesťažujte to. Sťažujete to. No, prosím vás pekne, čo to trepete? Môžem taký kľud. A našli bombu? Michal dal vyrobiť trička a zo situácie sa finančne obohatil. Bomba na ostrove nebola nájdená a party pokračovala ďalej. Celou touto situáciou tak len obťažoval zamestnancov polície, nemocnice a psychiatrie. Na konci videa uvádza, že nič z toho by sa nestalo, keby mesto svoj sľub neuskutočňovania akcií dodržalo. Koncom toho istého roka sa na internete sťažuje, ako sa na ňom ľudia priživujú a vytrhávajú ho vety z kontextu, aby on vyznel ako dement. On sám nechce spôsobovať žiadne drámy a poučil sa zo svojich predošlých chýb. Za vytrhnutý z kontextu uvádza aj klip, v ktorom povedal, že on by mohol byť na úrovni profesionálneho hráča Counter-Strike Guardiana. Samotný hráč Guardian tento klip videl a vyjadril sa naň. Ja môžem hrať s Guardianom do 3 rokov v týme. Možno aj menej, pokiaľ by sa Guardian zhoršoval. Proste do 3 rokov môžem byť na úrovni Guardiana proste s jeho skúsenosťami ako jeho rovnocenný partner. Ale znamenalo by to, že dneska joinem tým a začnem na sebe makať a budem na sebe makať 8 hodín denne proste. Ja si som hrával týko 15 hodín denne. On by to dal za 8 hodín denne, ty kokot.
Michael vysvetľuje, že v celom klipe to je myslené úplne inak. Hoci kto by dokázal byť na jeho úrovni, keby trénuje dostatočne dlho. Netreba na to talent. Talent je len rýchlejšia cesta k úspechu. On na jeho úrovni nikdy nebude, len preto, že nemá motiváciu. Michalovi chcel vysvetliť, že takéto tvrdenie je absurdné aj streamer Devi. Tak ale prepáč, že nesúhlasím s tým, že ani tá motivácia na to nemusí byť dostačujúca. Jakže nie, proste ako chceš mi povedať, že dneska, keď sa rozhodnem proste hrať jednu jedinú hru proste ako na svete, nech je to akákoľvek hra, možno aj skillovo náročnejšia proste ako, tak za 3 roky nebudem patriť medzi 1% najsilnejších hráčov, kam patrí stále Guardo. Nemusíš. Na svojich reakčných kanáloch na túto tému schytal obrovský hejt. Po týchto všetkých aférach mal Michala každý dosť. Odrazilo sa to aj na jeho pozretiach, ktoré priemerne nedosahovali ani 10 000 pozretí, a odberoch, ktoré išli za posledný rok len smerom dole. Nechcel, aby upadol do zabudnutia a mohol sa stále živiť sedením a zabávaním ľudí na internete. 6. apríla 2018 priznáva, že má strašne málo views a preto musí spraviť drámu. Obviňoval v nej 2 reakčné kanály Dukloka a Zlého Zaja z porušovania podmienok na YouTube. Nahrali totiž názorové video, že v centrále firmy YouTube v San Francisku došlo k strelbe. Video mali speňažované a zbierali za zárobky za reklám. Podľa pravidiel sa môžu takéto videá zobrazovať, ale autori by za ne nemali zbierať peniaze v podobe ad revenue. Nemohol mať ani potvrdenie, či na videu majú tzv. Žltý dolár, a aj keby majú a z videa zarábajú, nikoho to netrapí. Michael si iba chcel do niekoho zbytočne rýpnuť. Dúfal, že sa na neho tieto 2 reakčné kanály vyjadria a trošku mu pomôžu zdvihnúť popularitu. Nevyjadrili. Ale túto taktiku na zvýšenie dosahov aj skrz negatívne ohlasy používal aj naďalej. V roku 2020 dostal Race na Twitchi ban. Mal totiž pustený videoklip od Ega Žijeme len raz. V ňom Ego ukazuje v jednom zábere holú riť, čo porušuje pravidlá Twitchu. Average počas livestreamu obvinili, že to on resta nahlásil a kvôli nemu dostal spomínaný ban. Ty musel si zrovna nahlásiť za ten zadok. Nie len ja, celá moja komunita, proste ako aj moji všetci sú. No a tady to vidíte. To je prostě ono, no. Ale já si pamatuju, že jsem se koukal na Resta, koukal na nějaký film. Jo, už jsem to tady říkal několikrát a prostě já nevím, co v tom filmu bylo, ale prostě Borka přišla za nějakým králem, nějakým frajer prostě, jakože otrokyně, a on prostě vzal ty šaty, ty takový ty starý prostě jenom jako takhle přes sebe hozený, on to prostě vzala, se roztrhl to a prostě borce vylezli cecky, obrou úplně všechno, zůstala tam stát nahá a Rest jenom. A po 5 vteřinách to vrátil zpátky. A prostě úplně jsem si z toho říkal, aha, dobře, takže když ukážu nahotu a hnedka jako schovám, tak vlastně je to v pohodě, nedostanu za to ban. Hovno. Si záleží vždycky jenom na to, jestli to někdo reportne nebo ne. Súby proste ako, tu sa budú dodržiavať pravidlá. Když se dal Stargate, ne? Ve Stargateu byly holí kozy. What the fuck? Možná tomu seriálu měl dát šanci. Michael vydáva o pár dní vyjadrenie, kde vysvetľuje, že je to znovu vytrhnuté z kontextu. 40 sekúnd potom. Miško, verejná bezpečnosť. Ale tak čo proste, ako dostanem dementnú odpoveď, tak si z toho aspoň spravím odšet a presvedčím nejakých dementov od Resta, pretože ja som mu dal ten ban. Takže gratulujem, boli ste zmanipulovaní jedným odšetom, všetci veríte, že ja som ho reportoval. Ľudia ho súdili len za to, čo povedal v danom klipe. Nikoho by nenapadlo si pustiť záznam a zistiť, že o 40 sekúnd tvrdí, že to povedal naschvál. Dobrovoľne si tak kazil meno, i keď vedel, že internet už aj tak nemá v láske. O rok na to, v roku 2021 si našiel prvú priateľku, ktorú aj ukázal na streame, Ninu. Divné by na to nebolo nič, len to, že to je tá, o který řekl, že je zlatokopka. Ona mala 18 rokov a Michal už vyše 30. Nina kvôli nemu začala taktiež streamovať na platforme Twitch. Hrávali spolu CS-ko, lenže Michal sa vole! What the fuck? Jak se mu to povedlo? Ty je úplně mimo jeho ligu. Insane. To je lovec, ten Average teda. To je lovec. To bylo zinscenované všetko. Akože ich zaplatili, jo? Správa vôbec pekne a z úst vypúšťa dosť kontroverzné veci. Strašne naegovaná si. Začína ma to mega srať proste. Potom to ideme 1v1 a dostaneš na... Štetka. Michal, to fakt preháňaš, ako... Dám si to na YouTube, aby ľudia videli, proste ako si ženy nevážia proste priateľov, ktoré im dávajú všetko. Čo mi dávaš? Nikdy som ťa neudrel. To je všetko. Kámo, ok, já si věřím tomu, že to bylo sincerovaný, tyhle, tohle je moc na to, aby to bylo real. Co mi dáváš? Nikdy jsem ti nedal pěstí, wow. Good job, ty vole, jako na český poměry asi dobrý, no.
Pre niektoré ženy by to bolo dosť. Takéto klipy zverejňované na TikToku dostávali stovky tisíc views. V priebehu pár dní získala až 7000 nových followerov a dosahovala až 150 priemerných divákov na streame, čo je podobne ako legenda československého Twitchu Grindr. Na jeseň toho istého roku je Michal spolu s jeho frajerkou na herno-technologickom festivale v Košiciach Game Fair. Tam spoločne v rozhovore prezradzajú, ako to skutočne bolo. Mi povedal, že som... Čo? Hej. A povieš nám, ako vznikol ten TikTok? To bolo tak, že ty si sa ma vlastne pred streamom spýtal, že či chcel si robiť nejakú drámu, nech... A jo, aha, takže ten vztah nebyl. Ten vztah nebyl sincerovaný, jenom ten klip, aha, si jenom klip farmili. Chápu. Mám viac ľudí a nech mám vlastne ten priemer na Twitchi, lebo ja som vtedy ešte mala Twitch partnera a potrebovala som nejaký priemer na to, aby som ho získala. Tak Michal mi povedal, že môžeme ísť aj touto cestou. Týmito drámami, čo tvorí, sa označuje za slovenskú verziu Johna Mariánka. Trošku mi to pripomína teraz, ako si hovoril, trošku Johna Mariánka, určite ho poznáte. A mení vlastne svojich hejterov na fanúšikov. A tam radosť s ním to robíš tiež. Áno, a preto sa veľmi, veľmi silno cítim tak trošičku podobný ako on. A neviem o nikom inom, kto by bol v tomto spacey od neho. A ešte celku Emi Lacovej. Tento kamarát Jacka Paula si tiež zvýšil dosahy tým, že svojimi videami provokoval ľudí. Prednedávnom získal 1 milión odobrateľov a jeho kanál je najrýchlejšie rastúci v celej Českej republike. Na rozdiel Average má na kanáli 70 000 subscriberov, čo je o 7 000 menej ako mal počas jeho primu v 2017. Videá vydáva nepravidelne a dosahuje na nich 3000 zhliadnutí. S Twitchom skončil a presunul sa na kick.com. Máva okolo 500 divákov a za 3 Jako fakt? minúty, čo som strávil na jeho streame, dostal do chatu 0 nových správ. Preto som ho konfrontoval, že ako to je možné. Jakže tu je 500 Je takhle, aha, botit, OK. 100 ľudí a jeden týpek v čete. Máme problém s tým, že kanál je botovaný už proste ako niekoľko mesiacov. Písal som o tom už aj článok, prosím pekne, keby si chcel vedieť, proste ako nájdeš ho tu. V článku píše, že patrí medzi partnerov Kiku a za to, že ho diváci sledujú, dostáva peniaze. Výška výplaty záleží od počtu divákov a počtu ostreamovaných hodín. Pohybuje sa okolo 2,80 na hodinu pri počte 100 divákov. Preto je obviňovaný, že si na kanál platí botov, aby mu umelo navýšili počet sledujúcich a tým za hodinu zarábal viac. Aby tieto obvinenia vyvrátil, ukazuje screenshoty, v ktorých je jasne vidieť, že počet eur ostáva rovnaký pri reálnych 200 divákoch alebo ďalších 500 nabotovaných. Priznáva ale, že tento partnerský program tvorí jeho hlavný príjem a kvôli tomu, že streamuje 16 hodín denne, si vie zarobiť za mesiac slušné peniaze. No tak stále je to pre mňa proste ako v týchto nasadeniach, proste ako 15-16 hodinových streamoch, stále je to pre mňa cez 3000 eur mesačne, takže... Michael si takto žije na vysokej nohe a môže len dúfať, že mu partnerský program nebude zrušený. Ospravedlňuje sa za svoje nevhodné správanie a chce začať nový začiatok. Mal v pláne sa ospravedlniť v kleši proti dvojsekundovému Maťovi, lenže Maťo prestal organizátorom klešu odpisovať a Michal nikdy nedostal šancu na svoju verejnú omluvu. Na svojom blogu uznáva, že jeho správanie bolo v niektorých prípadoch nevhodné a ospravedlňuje sa každému, komu uráža rodinu či už z recesie alebo reálnej agresie. Bohužiaľ s kontroverzným obsahom neskončil. Má novú priateľku, ktorá má 20 rokov a robia spolu dosť bizarný content. Za to ale žiadnu drámu s iným streamerom od novembra 2024 What the fuck? Nevidujem, takže len čas ukáže, či Michael Average naozaj svoje slovo zmeniť sa dodrží a ostáva už len na ňom, či si dokáže po tomto všetkom To bola GTA 6 už, ne? Nájsť miesto medzi streamermi v Česku a na Slovensku. Ďakujem za pozornosť a like a odber si bude môcť vážiť. OK, dobře no. Když tam nebylo to s tím flashem, no, nebo s idiomem, ale dobrý, aspoň tak nějak mám ponětí, co se dělo. Ahojky, poslední cover do nového RP, zavírám krám. Dobře, jdu se kouknout k repiku, jsem zvědavej. OK. To je Fred. Nedohlédnu dál než mám. Procházím hlubokou temnotou. Nevím však, jestli tu cestu dám, ale jdu, dokud síly mi stačí. Zvoní mi v uších, a jo, to byl ten novej. Křičí, úzkost a strach na mě tlačí. A jo, to je... Připomínám si, že musím jít dál, dokud síly mi stačí. Jsem k tomu místu čím dál blíž. Promiň, že nesplním, o čem sníš, až se skončí.
To je skvělý. Nothing else matters. Není to pomsta ani vztek, pravda je skoro na dotek. Prostě to vím. Nedohlédnu dál, než mám. Procházím hlubokou temnotou. Nevím však, jestli tu cestu dám. To je skvělý. Dokud síly mi stačí. Přijel jsem tam s nabitou zbraní. V potají, ať se nikdo nezraní. Dostal jsem se až k tomu jeho místu a v ten moment jsem sám sebe zklamal. To je hodně dobrý. Nedohlédnu dál, než mám. Procházím hlubokou temnotou. Nevím však, jestli tu cestu dám, ale jdu, dokud síly mi stačí. Teď si že jsem tam nebyl nakonec RP plakal. Měl jsem blízko. Byl jsem na křáplej. Jsem k tomu místu čím dál blíž. Promiň, že nesplním, o čem sníš, až je skončí. Snad mi to odpustíš, pokud síly mi stačí. OK, moc pěkný. Moc pěkný krepiku. Mohl bys to udělat jako lyrics video? Mně přijde, že to tam tomu není tolik rozumět, ale kdyby tam byly ještě lyrics předtím, že by to jako tam lítalo, tak by to bylo skvělý. Ale skvělá práce, moc se mi to líbilo. Ty je vidět, že to je a že se s tím dá uvařit fakt jako pořádný song. Děkuju, doufám, že až příště bude nějaký RPčko, tak budeš u toho. Až bude další nějaká postava, tak tě požádám, ať ní uděláš znělku, nebo tak nějak. Máme Claire Obscurna noční chill. Já si tu hru chci užít bez chatu, mě to, já nevím, přijde mi, že prostě lepší tam pustit něco, co byste sledovali raději, nebo co má víc diváků a potom off-stream si tu hru užít. Nezlobte se, a vlastně nefunguje už takhle, OK. Dobrá. Kam mám jít? Tak to... Čau, Pájo. Heizet Discord, Cook und no Heizet. Čau, dneska je chill stream, pohoda. Ty vole. Pozvu tě po téhle hře, už to budeme mít dohraný. A kolikátý jam jste? 15. Skončíme teďka, no. Pozývám. OK, tak já jdu podpořit Aleška asi, se kouknu. Koukni. Ale nepomůže mi to Hrďo už teď, bohužel. No jo, no, tak třeba tohle ti pomůže. No, open, to je blbý. Hrďo, tak to mi pomůže dost. Jo. Kolik jsi mi poslal? Rýsa. Máme 50měsíčního suba. 50 měsíců se to tam zapomněl mít. Ty vole. Wow. To je dlouho. Děkuju. Na dvoječku, já skoro taky, ale a ty máš u mě sub taky, ne, myslím. Jo, mám. No, já jsem to... Já jsem 39 nebo 40, nebo nevím přesně kolik. Já vím, že jsem to teďka nedávno vypínal u lidí, kteří u mě sub nemají, já u tebe jsem nechal právě zapnutý, protože jsem viděl, že jako, že to u mě máš. A jo. Vidíš. No, mám tež u tebe saba. Pavle. No jasně. Já mám taky jeden velký pulsent, to je klasika. Pulsent, ale shaderem. Musí být Manage your sub, dobrý. Já jsem teďka dával nedávno. Rýsubec. To snad ne. A co tady dozadu?
Tamhle, bude takhle. Já to poseru ještě, kolik to je? Opět. Ježišmarja, kde jsi? Co? Kde seš, vole? Kamo, kde seš? Já musím dát reset. No to nevím, jestli jsi musel. Počkej, jo, máš musel. Ještě šanci, Alešku? Jo, mám. Herďo, pojď! Žvaň mu do toho, ať se nesoustředí. Teď to musím dát na jednu, jinak remíza. Já nevím, tyjo, kdyby to byl hajze, tak bych ho rozhazoval, no. Ale... Ty pičo, OK. Počkej, ještě poslední jamka. Aha, ještě jedna do prdele. Ty vole, po jednu, no tak pojď. Počkej, tak to ne, toto ne, vole. Co to je? Oh shit. Hej, co to kurva je? Tak to je napětí, toto. No tak to... Poslední už. Hej. A není tady nějaký secret, když tady jsou ty odrážící píčoviny? Ne. Nebo to je prostě bait jak kokot? Bait jak kokot. Já potřebuji někde sehnat. Já jsem dobrý dement. Já potřebuji sehnat někde ty vole ty. Tak nevím, kam to trefit. To ti jebe. Já jsem možná dal? No. Hovno. Jo! Remíza. Počkej, remíza. Ježišmarja. Škoda, to jsem se dal. Ta jedna střela. Tak to je solidní cinema, pánové. Kokot. Ježišmarja. A tak mi by bylo líto obírat Aleši. Mi by to bylo líto. Jo, určitě. OK, můžete obrat mě teďka. Jo, tak to mi nebude líto. Takže ty si ucítil šanci, že tady není hajzet, že můžeš vyhrát golfu, že jo? Kdyby nechali hrát svojich úspěšnějších sourozenců, tak by bylo konečně lobby. Ty vole, jo, no. Máte oba to známé sourozence. Jo, no. Hele, dáme Šmedík je ty vole celebrita. Cože hra? Dáme Shipwrecked. Zní dobře. Vůbec to je hra, kterou hajzet nikdy nedohraje. No, nechápu referenci. Z těch dvou vydrží hurikán kategorie 5. Já jsem to říkal, Michale, ale oni mají za to, že všude v Americe je papundekl, karton jenom. Máš šopora v chatu, jo? Pravidla jsou všem jasná, však to znáte, ne? Radka je taky The real Michal Šopor, čauko. Žádný rage, žádný hroty, hajze tu není třeba se předvádět před mladýma. Nemusíme končit na TikToku dneska, pohodička.